Predstavte si, že žijete v totalitnom režime, ktorý ovláda jedna strana. Všade okolo vás sú propagandistické plakáty a kamery sledujú každý váš pohyb. Stačí jeden chybný krok a skončili ste. Strana sa postará o váš zánik. Hrozná predstava však. No pre hlavného hrdinu románu 1984 každodenná realita. Orwellov snáď najslavnejší román sa odohráva vo svete, ktorý je rozdelený na tri, medzi sebou súperiace štáty. Euroáziu, Východoáziu a Oceániu. Winston Smith, hlavná postava diela, žije práve v Oceánii. Hlavné postavenie v štáte má strana a všetci obyvateľia musia podporovať myšlienky Ingsocu, čiže anglického socializmu. Winston patrí medzi vonkajších členov strany a pracuje na ministerstve pravdy. Jeho každodennou prácou je však presný opak. Meniť pravdu na lži. Smith upravuje články v starých novinách tak, aby vyhovovali strane. Problém s nepohodlným straníkom? Jednoducho sa ho zbavte a Winston zariadi, že jeho meno bude vymazané zo všetkých novín. Vyslovila strana predpoveď, ktorá sa ukázala ako mylná? Nevadí. Stačí zmeniť samotnú predpoveď tak, aby zodpovedala skutočnosti. Strana má preto vždy pravdu. Všetky plány sa plnia na viac ako 100%, no aj tak chýbajú veci dennej spotreby. Nikto v Oceánii sa však verejne neopováži protestovať. Každý je predsa verný straník a prejav pochybnosti o strane by znamenal istý koniec. Winston Smith sa však aj napriek nebezpečenstvu rozhodne písať si denník, v ktorom otvorene poukazuje na chyby strany. Jeho život sa zmení v okamihu, keď zistí, že aj ďalšia úradnička pracujúca na ministerstve pravdy smýšľa rovnako. V počiatku si síce myslí, že aj Julia je fanatickou podporovateľkou strany, no neskôr sa presvedčí o opaku. Ich vzťah sa však nemôže dostať na verejnosť, lebo by boli pre stranu okamžite podozriví. Musia sa teda stretávať vždy na inom mieste a v inom čase. Spolu sa dokonca rozhodnú vstúpiť aj do tajnej organizácie, vedenej Emanuelom Goldsteinom. Smith už o tejto organizácii veľa počul, no nebol si istý jej existenciou. Avšak keď neskôr dostal adresu svojho kolegu O'Briena, vedel, že za tým niečo bude. V tajnosti Winston a Julia O'Brienovi prisahajú, že splnia všetky úlohy a obetujú aj svoj život, len aby oslabili stranu. To sa im však nepodarí, keďže sú jedného dňa obaja zatknutí za ideozločin, čiže šírenie protistranických myšlienok. Winston a Julia sú odvedení do väzenia. To sa paradoxne nachádza v útrobách ministerstva lásky. Obaja postúpia mučenie, ktorého cieľom nie je ich fyzická smrť, ale premena ich myslenia. Každý predsa musí milovať stranu a veľkého brata. Jedným z vyšetrovateľov je aj O'Brien, ktorý v skutočnosti celý čas pracuje pre stranu a aj celá tajná organizácia je veľký podfuk. V závere dochádza k ovládnutiu myslenia Smitha. Ten už vôbec nemiluje Juliu. Jeho srdce patrí už len veľkému bratovi. V románe môžeme nájsť veľa slávnych motívov. V Oceánii sa používa Newspeak, a.k.a. nová angličtina, ktorej slovnú zásobu ovláda strana. Je to jediný svetový jazyk, ktorého slovná zásoba sa neustále zmenšuje. Čím menej slov, tým lepšie pre stranu. Veď kto by sa mohol sťažovať na neschopnosť vedenia strany, keď na to ani nebudú existovať slova? Geniálne. A presne to chce strana dosiahnuť. Orwell taktiež zaviedol pojem doublethink. Ide o myslenie alebo vieru, že dve zdanlivo rozporuplné myšlienky môžu byť obe pravdivé. Ak človek dobre ovláda doublethink, nezdá sa mu čudné, že na ministerstve pravdy sa klame, a na ministerstve lásky sa mučí, a na ministerstve mieru rokuje o vojne. Takýto človek vie, že 2 plus 2 je 4, no niekedy aj 5, podľa toho, čo povie strana.